Mesto Poprad plánuje zrekonštruovať 23 školských budov a vylepšiť ich zlý stav. K opravám chce pristúpiť systémovo a dať ich do poriadku v čo najkračom čase. V tomto roku čaká veľká rekonštrukcia materskú školu Tranovského vo Veľkej. Budova, ktorá má viac ako 40 rokov, vykazuje nedostatky najmä z pohľadu kapacitného, prevádzkového a v neposlednom rade aj z pohľadu stavebných konštrukcií a technických zariadení. Absentujú vlastne sociálne zariadenia pre deti, šatne sú veľmi malé a tie priestory sú naozaj obmedzené pri prezliekaní detí a takisto miestnosti na odpočinok. Ináč o túto škôlku je veľký záujem, preto sme pristúpili práve k tejto škôlke, ale hlavne z dôvodu, že táto je v absolútne najhoršom technickom stave. Celé roky sa so školskými budovami v Poprade nedialo nič a musíme urobiť zásadnú zmenu. Prístavba a prestavba objektu je zaradená medzi tohtoročné investičné akcie. Rozpočet sme schválili 840 000 eur na komplexnú rekonštrukciu, čo sa týka samotnej energetiky, oplaštenia budovy, ale aj vnútorných priestorov. Malo by to byť prvá škôlka, ktorá bude komplexne zrekonštruovaná. Stavba rieši rekonštrukciu existujúcich priestorov materskej školy a sanácie nevhodných nepôvodných prístavieb a novú prístavbu k existujúcemu objektu. Prestavba sa týka hlavne časti od vchodu ľava strana je to, kde je kuchyňa a jedna trieda. Prestavba sa bude realizovať za plnej prevádzky materskej školy a je rozčlenená na tri fázy. Vytvoria sa nové prípojky, takisto sa preloží kotolňa a druhá fáza vlastne sa odstaví tá ľavá časť budovy a vnútorné priestory sa prerobia a tým pádom sa tam vytvoria dve nové triedy, také funkčné, ktoré sú štandardné pre deti so sociálnym zariadením, so šatňami. No a na záver sa upravia priestory v pravej časti, kde sa zrekonštruujú umývárky a vytvoria sa sociálne zariadenia pre učiteľky a upratovačky. Takisto sa vytvorí jedáleň pri kuchyni, čo veľmi privítame. Na rekonštrukciu mesto bude žiadať aj nenávratný finančný príspevok. Na teraz sme schválili celú sumu, ale do konca júna máme otvorenú výzvu v programe Kvalita životného prostredia, cez ktorú chceme vyčerpať aspoň polovicu tejto sumy. V nastolenom trende chce magistrát pokračovať aj naďalej a v čo najkračom čase zrekonštruovať aj ostatné školské zariadenia.